Máj 1945. Koniec druhej svetovej vojny. Znovu byl vybojován mír. Těžce a krvavě. Znovu si oddychl lid celého světa. Znovu radostně zajásal. Mír! Rus, Čechoslovák, Američan, Francouz, Ital, Angličan, žádný z nich nechce válku. Po dlhých rokoch útrap si ľudstvo konečně vydýchlo. Znovu se utvořila společnost národů, tentokrát spojené národy. Vojna zničila slovenské dopravné spoje. Mnohé z nich jsou už opravené a jiné se znova budují. Tu vidíme stavbu nového velkého mostu na Dunaji. Obnovuje se Československo. Obnovují se zničené mosty, cesty, domy. Obnovuje se normální život. Ožívá šport. Vojna, nevojna, leto, zima. Děti jsou vždy v pohybe. My děti jsme na ten hokej chodili, hrávali jsme so zanietením. Z tých žilinských hráčov jsme si stále brali, no doslova vzor. My jsme sa hrali na nich, keď jsme hrali ako žiaci, alebo ja som potom hrával za Žilinu ako dorastenec tiež. Ale bol jeden útok a jedna obrana. Traja útočníci, dvaja obrancovia a jeden brankár. A to celý zápas počas tých troch tretín hrálo týchto šesť ľudí. Žiadne, že striedanie to. Až oveľa neskôr prišlo striedanie. A obrancovia, ja som hrával toho obrancu ako dorastenec, nevychádzali, tí neútočili, nechodili z obrannej do útočnej, to kdeže. No a títo obrancovia častokrát na nich ľudia aj pokrikovali, vybehni, pohni sa, lebo keď traja útočili, tak tí obrancovia sa postavili, opreli sa aj takto a pozerali sa, ako tí traja útočníci útočia. A tí sa pozerali. Ja som teda vďačne toho obrancu robil, lebo vždy, keď vybehli dopredu, a to sme ich už nahrali pekne, aby išli dopredu, potom sme sa postavili a takto sme čakali, či sa azda sa ten puk vráti ku nám. Po vyše 7-ročnej prestávke vynútenej vojnou sa obnovila celoštátna liga. Slovensko v nej malo 4 týmy. Bratislavské VŠ a ŠK, HC Tatry Poprad a ŠK Banská Bystrica. VŠK Bratislava zostal ako hrajúci tréner Josef Maleček. Bystričania však nezískali ani bod a vypadli. A hneď v prvom ročníku došlo k obrovskej senzácii. Suverénne najlepší klub, nielen v Československu, ale jeden z najlepších aj v celej Európe, LTC Praha, prišiel do Bratislavy s istotou, že tu pokojne zvíťazí, ale stal sa takmer opak. ŠK Bratislava zahral výborne v tom zápase a prehral iba 2-1 po určitých incidentoch, najmä s Vladislavom Vladimírom Zábrockým, ale nakoniec zvíťazil LTC 2-1 a stal sa majstrom Československa. Neviem už po koľký raz, tak ako vždy predtým suverénne. Po dvoch rokoch odmlky sa znovu predstavuje reprezentačný výber Slovenska, ibaže pod hlavičkou Bratislavy. Hokejisti majú dresy s trikolórou, iba štátny znak nahradil emblém slovenskej metropoly. Odvetný hokejový zápas Bratislava-Praha v Bratislave. Hra bola rýchla a mala dobrú úroveň. Pražanom pomohla zmena v bratislavskom mužstve. Podarilo sa im oplatiť porážku z predošlého zápasu. V prvom zápase Bratislava prekvapujúco vyhrala, ale posilnili ju traja českí hokejisti. Teraz v zostave chýbali. Praha zvíťazila 7-4. Z čela Slovenského hokejového zväzu odstupuje Michal Polóni a novým predsedom sa stal právnik Ladislav Brežný. Slovensko má svoj vlastný hokejový zväz, nemá však samostatné zastúpenie v Medzinárodnej federácii. Jej predsedovi Pólovi Lojkovi síce počas vojny prišla slovenská žiadosť o samostatné členstvo, ale o jej schválení nie je žiadne oficiálne svedectvo. Aj ďalší ročník ligy vyhral podľa očakávania LTC Praha. Přinášíme vám reportáže ze zájezdu LTC do Anglie.
Vidíte zápas hraný na sportovním stadionu ve Wembley. Klub samých reprezentantů, za který hrá troják, nemá doma konkurenciu. Vedí jeho Matěj Bukna. Naši ukazují Angličanům, že umějí bojovat a dobře bojovat. Můžu vám říct, že nikdy neměl rád takový ty finesy, protože v té době už přece jenom my jsme dovedli s tím pukem, jak se říká, kouzli, dávali jsme všelijaký ty blafáky, oblbnuli jsme toho brankáře, dávali jsme mu puk mezi nohy a všechno ostatní a já pamatuju, že právě při jednom tom utkání takovým mezistátním jsem něco takového udělal, on ke mně přilítnul a křičel na mě Jesus Christ, čo jsem povedal, trilaj, no a já jsem nevystřelil, já jsem ten gol nedal, no a po druhý, když jsem měl po druhý, no tak jsem ho taky nedal, on přilít a vlipnul mi takový pohlavek a to, takže už jsem věděl, že radši gol nedám, vystřelím a budu mít od něj pokoj. V skupině B se opakoval pražsko-bratislavský souboj o prvenstvo. Bratislavskí vysokoškoláci hrali v rozhodujúcom stretnutí proti prvému ČLTK Praha. Chytal jsem bráně, takto jsem stál. Lenže vata v topánke sa uvolnila a mě běhala noha. Bolo 4-4 pol druhej minuty do konca. Letěl puk od modrej čiary a já jsem si povedal, nesmie sa odraziť od mantlu dopredu. Teď my sme nevedeli, čo sú to tvrdé puky, že to treba mraziť. To z gumy odskakovali a tam stáli chlapci z ČLTK, môžu doraziť puk. Tak som si povedal, vykopnem pravú nohu, letelo to po zemi, odkopnem na mantinel, vyletí to von, do stredného pásma, zazískame pol minúty, možno celú minútu. Ja som vykopol nohu, lenže pred bránou na čiare bola ryha v rade. Noha síce išla na pravú stranu, ale korčula na ľavu. Puk vrazil do korčule a vrazil do brány. 5-4 sme prehrali. Bol to hrôzostrašný moment. Náš kouč, tréner a vedúci Pišta Šolty. Tomu tak vyskočili oči, že vyzeral ako ten chrobák. No, to, čo som si ja vytrpel od spoluhráčov v kabine, to si ani predstaviť neviete. Výsledok taký, že všetci odišli, len ja som tam ostal a plakal som. Nie a nie ma dostať z kabiny von. Horko ťažko som sa vyzliekol. Potom som blúdil po Bratislave s tými korčulami na pleciach do 4. ráno. A ráno o 8. už malo VŠ na stole môj list, že sa vzdávam korčulovania, vzdávam sa hokeja a viac chytať nebudem. Vybrané mužstvo Bratislavy príjemne prekvapilo na turnaji Devret Cup v Lausanne. Naši vyhrali všetky zápasy a odniesli si hlavnú trofej. V predvojnovej republike bol v reprezentácii Československa iba jeden slovenský hokejista, Ladislav Troják. Po oslobodení dostali príležitosť ďalší. Reprezentačnú premiéru si odkrútili Theodor Reinmann a Jindřich Reitmajer. Ja keď som si ho brala, ja som vedela, že bol hokejista, ale že mal také meno, to som nevedela, až potom dodatočne som sa nikdy nepochválil. Pak nemal rád, keď sa hovorilo, že hral dobre, alebo že mal dobré meno. Nie, on to nerád hovoril nikdy. Ale bol strašne obľúbený, on bol spoločenský. To písali aj noviny, že jeden rok si zlomil ruku. Tak nemohol hrať, tak bol kráľom tanečným v Bratislave, lebo že na každom plese musel byť. Môj muž bol veľmi, veľmi spoločenský a veľmi milý a dobrý človek, môžem povedať. O prvé povojnové majstrovstvá sveta, ktoré sa hrali v Prahe, bol obrovský záujem, hoci slávna Kanada neštartovala. To mužstvo byl jediný slovenský hráč Ladislav Troják a to mužstvo naše skoro si myslelo, že vyhraje tento šampionát, ale prohrálo ze Švédy a Švédové už byli jistí mistři světa, tak je oslavovali a protože v Praze máme hezký děvčata, hodně alkoholu, tak Švédové to trošku oslavili a v tom posledním utkání prohráli s Rakušany, Rakušané vyhráli 2-1 a tím nám pomohli k tomu, aby jsme v neděli porazili Ameriku, kterou jsme tež porazili a stali jsme se tehdy prvními mistry světa po válečném období.
No otec rozhodoval v 47. ten pamätný zápas. Pamätný ani nie tak pre Švédov a pre Rakúšanov, ako pamätný pre Československo, lebo nikto nepredpokladal, že v stretnutí Rakúsko-Švédsko Rakúšania zvíťazia 2-1 a tým priamo ovplyvnili to, že prvýkrát v histórii šampionátov sa Československo stalo majstrom sveta. V 1947. lebo už boli oslavné telegramy od švédskeho kráľa. To všetko mám z otcových spomienok. Práve na to obdobie navyše existovali noviny, ktoré, keď sme sa sťahovali, žiaľ sa stratili, čo mal otec podkladané, kde bolo napísané: český flašinetista nás obral o titul majstra sveta. To švédske noviny uvádzali. Ja som to na vlastné oči videl. No a neprikladal som tomu v tom čase, v tých 50-tych, 60-tych rokoch, že by sa to dneska v rámci histórie veľmi pekne uplatnilo, lebo tam bola v tom zápase taká situácia, že bol tam údajný offside, áno, rakúskeho mužstva. Ozvalo sa nejaké písknutie, nikto nevie, kto to zapískal, a ten švédsky brankár nevenoval pozornosť tomu rakúskému hráčovi a dostal gól. Áno, a ten gól bol na 2-1, no a tým pádom vlastne sme sa stali majstri sveta. No a otec nikdy nepriznal, že by to bol on, kto ten hvist z tej píšťalky dal. Dopadlo to tak, že niekto asi z obecenstva. Je to pod čiarou, áno, ale zrejme aj takéto veci sa stávali, alebo stávajú, áno, ale hra pokračovala ďalej a tí, čo hrajú hokej, vedia, že dotedy sa má hrať, pokiaľ není tá hra jasne prerušená. A vtedy, keď nám Rakúšania pomohli k tomuto titulu, my sme sedeli v triedach, v škole, a sa pamätám, ako z toho rozhlasu zasa títo športoví komentátori zvestovali tú radostnú zvesť, že Rakúšania porazili Švédov a tým sme sa my stali majstrami. A vypravil sa, neviem, kto si to pamätá, vlak vďačnosti. Do Rakúska sa poslal vlak vďačnosti, kde sa robili zbierky medzi fandami, a to fandovia boli všetci do radu. A pre nás bolo tiež ťažké mať vtedy, čo mám, 2 kilá cukru alebo klobúk. No ja sa pamätám, že ja som od susedky na tú stanicu niesol, čo sa klobúky, z čoho sa robia také no, ešte len polotovary na klobúk. Tie klobúky som tam niesol a ešte sa pozeral, aké klobúky napadnú. Cukor, múku, ja klobúky do Rakúska sa posielali za to, že títo Rakúšania nám vyhrali toto majstrovstvo. Tí ľudia sú prišli. Ľudia nás zahádzali darčekmi. Nosili nám šunku, slaninu, cukor a ďalšie potraviny. Boli to celé hory balíkov. No ale pomoc môjmu otcovi neprišla nikdy. Do Bratislavy zavítali Američania na zápas s tímom Slovenska. Vypredaný štadión sa tešil z prekvapujúceho víťazstva domácich. Obléhání švédské branky nepřestává a ze zhluku Trojáč střelil další touč do sítě. Československo zvítězilo 4-1. Aj po pražských majstrovstvách sveta je mužstvo Československa vo výbornej forme. Stará sa o ňu tréner Matěj Bukna. To byl vynikající člověk, čestný člověk, a já bohužel vzpomínám na tu největší historii, proč on odešel z České republiky. Ale to už je věc o rok starší při olympijských hrách ve Svatém Moritzi ve Švýcarsku. Letos však byli zřejmými favority nejlepší Evropané Čechoslováci a reprezentanti Javorového listu Kanaďané, jejich šance byly zcela vyrovnané. Největší zájem se soustředoval na utkání obou favorit. To skončilo bez branek. Oba vyhráli zbývací zápasy, takže o vítězství rozhodl poměr branek, který vyzněl nepříznivě pro hrdiné mužstvo Československa. Vznikol ten problém Zábrocký a Bukna. To bolo, nic sa nedá robiť. Zábrocký bola taká vedúca postava, ktorá si nedala do ničoho frflať ani a svoju mienku on presadzoval. A keď nepresadil potom, napríklad po tom zápase 0-0, povedal, chybou bola, že sme hrali na obranu.
Tento rozbroj znamenal, že odišiel aj z LTC Praha, samozrejme od reprezentácie, a potom už viac sa na Slovensko, do Československa nevrátil. Na olympijskom hokejovom turnaji vo Svetom Morici zastupovali Slovensko Ladislav Troják a Matej Bukna, lekár Pavol Hanzo a dvaja ďalší Slováci. Medzinárodná hokejová federácia nominovala rozhodcov Vojtecha Okoličányho a Štefana Šoltyho. Šolty bol športový novinár. Aj sa tam dostavil, ale vo voľnom čase sa išiel lyžovať a padol do nejakej jamy a zlomil si nohu, takže rozhodcovskú kariéru na olympijských hrách veľmi rýchlo skončil. Vojtech Okoličány, ďalší Slovák s Píšťalkou, turnaj absolvoval. Otec tam veľmi dobre musel rozhodovať, lebo to bolo vo februári 1948, keď sa odtiaľ vrátil, tak do mesiaca dostal pozvanie od amerického funkcionára, pána Waltera Browna, staršieho, ktorý v tom čase riadil v Severnej Amerike hokej. Nebol priamo zainteresovaný do NHL, ale samozrejme kontakty mali tí amatérsky hokejisti z NHL a vybavil mojemu otcovi, že mal v septembri prísť do Kanady a do Ameriky a mal rozhodovať stretnutia NHL. Len žiaľ, v 49., keď respektíve po návrate z tých olympijských hier v 48., do mesiaca mu bol odobratý pas. Navyše advokátsku kanceláriu musel zavrieť a išiel do výroby. Áno, išiel do čierne remeslo, robil montéra ČKD Praha a montoval po Slovensku aj mraziarne a okrem iného montoval aj strojovňu 1949. z jary v Žiline. V Žiline boli títo nadšenci takí, že tam sa podarilo dostať neviem, či to bol LTC. LTC sa podarilo do Žiliny dotrepať na tento štadión. Vtedy sa počúvali rozhlasové reportáže. Takže sme vedeli, že jestujú títo hráči, že sú Vova Zábrocký, Boža Modrý, no možno by som si pospomínal ešte na ďalších, ale toto boli vychytené mená. Majstrovstvá sveta v hokeji sa počúvali tiež rozhlasom. No to bolo priam fanatizmus to bol, ako sme prilepení na rote príjimače. A teraz ten reportér, ktorý komentoval športový prenos, teda hokejový zápas, ktorý to komentoval, ten vždy rozprával, čo napríklad to bol virtuóz. A vidieť ho na vlastné oči hrať, a to sa mi v Žiline podarilo. Drobný zakládá útok. Pod brankou krtu je život. So zahraničnými mužstvami sa hralo už nie len v Prahe, ale aj v Bratislave. Za Slovensko raz dokonca nastúpil Bukna, ale náš zväz muselo to požiadať pražské ústredie. Slovensko ešte 3 roky po vojne malo svoj národný manšaft. Dokonca hrali proti Kanade a Spojeným štátom. Volali ma na ten zápas, ale som sa nedostavil a mal som šťastie, lebo potom hralo sa to na zimnom štadióne, neviem, ktorý z tých dvoch zápasov, na zimnom štadióne. A bol taký odmek, že to nestačili chladiť, tak museli zmenšiť ihriska o 1/3, aby to chladilo dostatočne tú plochu. Pracující lid z pražských závodů se shromáždil na Staroměstském náměstí, aby rázně odpověděl na pokus zvrátit politický vývoj našeho státu. Chceme tuto krizi řešit ústavně, demokraticky a parlamentárně. Po februári 48 došlo k zániku Slovenského hokejového zväzu ako právneho subjektu. No a tým sa táto aktivita na určité pomerne dlhé obdobie zmrazila a znovu sa obnovila tak tých období k koncu 60. rokov. Republika dnes žije slavne. Paní lid Československé republiky slíbil na 1. máje, že napne všechny své síly, aby tuto cestu co nejvíce urychlil a aby svou zem proměnil v opravdový zemský ráj ve všem a navždycky.
Po odchode trénera Mateja Buknu z Československa späť do Kanady sa začalo tvoriť nové reprezentačné mužstvo. Jeho prvou previerkou malo byť stretnutie v Londýne. Cestou do Británie sa naše mužstvo zastavilo v Paríži na stretnutie s miestnym Racingom. Vo výprave bol i Ladislav Troján. Mám fotografii, kde stojíme všichni tři, jak já, inženýr Modrý a Láďa Troják, před hotelem v Paříži, těsně před odletem. No a bohužel už potom ta první skupina odletěla prvním letadlem. On bohužel se Šťovíkem, Stiborem, Pokorným, Švarcem a Jarkovským letěli tím druhým letadlem. Podle vyprávění zástupce tehdejšího velvyslanectví pana Eckerta jsme se dozvěděli, že tyto hráči nasedli do toho letadla, odletěli, ale už nikdy se nenašla ani tříska, ani po tom letadle, ani po nich. Takže neštěstí bylo to, že vlastně ještě rok po jejich smrti byli stále pohřešováni a byli prohlášeni za zběhy. Protože každý myslel, že oni nikoli spadli, ale že utekli někde do Španělska nebo do Anglie nebo do Ameriky a že tam někde budou hrát hokej. Ale nikdy jsme se nedozvěděli ani malinkou nějakou zprávičku o tom, že někde někdo žije. A tak strašně jsme na to čekali, protože bychom bývali, strašně byli rádi, kdyby těchto šest hráčů se někde objevilo, ale nikdy jsme se o ničem nedozvěděli. Nejhroznější bylo, když jsme se vrátili zpátky z té Anglie, že vlastně nikdo za těmito pozůstalými nešel ze svazu ani z toho vedení. Takže já jsem vlastně byl prvním člověkem, který byl u Trojáků, u paní Trojákový, který Láďa miloval svoji dcerku, která měla tehdy asi 4 nebo 5 let, takže jsem vlastně byl oznámit to, co se stalo paní Trojákový. Tragédia sa stala iba niekoľko mesiacov pred svetovým šampionátom v roku 1949. Československo naň cestovalo bez šiestich opôr. Po príchode do Štokholmu bola taká mierna nervozita v mužstve, lebo obrana nebola najideálnejšia. Zostal tam ako taká opora celého mužstva Trousílek. A ten už hovorí, že patrí do starého železa. Zábrocký to sice bol kapitán, ale to bol šéf mužstva fakticky. Ten trenér, čo bol, vodička, kouč, ten robil prakticky to, čo mu Zábrocký odporúčal. A on to dirigoval všetko. Mali sme tam 17 hráčov, ovšem ten 17. Charost, to ako dnes sa pamätám, jak mu Zábrocký hovorí, pozri sa, zatiaľ si tu preto, aby si nám podával hokejky, ale necháme ťa zahrať na ten rozhodujúci zápas, to nehrala sa fina, to bola skupina, tak tam sa vypli a porazili sme Kanadu 3-2 a to bol veľký úspech. Potvrdilo sa to aj zápasom, čo sme hrali so Švédmi. Tam bola nálada, lebo Švédi chceli byť majstrami sveta. Boli doma, že? Tak obrovská nálada. Ale tej sme zahrali výborne. Sme vyhrali, tuším, 3-1. Čiže ako sme vyhrali, Kanaďania boli druhý, Američania tretí. Radovali sme sa, že? Môj priateľ tam bol obchodný ataše. Keď som prišiel s mužstvom, tak on prišiel za mnou a potom povedal, že vyhráme, a tak sme to zo srandy hovorili, keď vyhráme ten majstrovstvo, ja urobím banket. A vyhrali sme. Tak hneď po zápase taxíkami sme k nemu išli do bytu a tam sme to oslávili tak náležite, ako sa hovorí. Skoro sme zameškali a odozdávanie pohárov. Československé národní hokejové mužstvo přivítal ministr Kopecký. A pak už byli naši hokejisté vydáni na pospas Pražanům, kteří jim uspořádali takové ovace, jakých se už dlouho nedostalo žádnému našemu sportovci. Poděkovali tak za vskutku vzornou reprezentaci.
poděkovali za ten velký kus práce, který udělali naši hokejisté v cizině pro dobré jméno našeho lidově demokratického Československa a jeho sjednocené tělovýchovy. V den prvého výročí naší sjednocené tělovýchovy a sportu přijal prezident republiky Klement Gottwald nejúspěšnější československé sportovce. Sportovce představil předseda státního výboru pro tělesnou výchovu a sport ministr Václav Kopecký. Ale netrvá dlho a s hrdinou se stávají nepriatelia ľudu. Zámienkou je, že kapitalistická Veľká Británia neudelila víza československým rozhlasovým reportérom, ktorí mali cestovať s mužstvom na ďalšie majstrovstvá sveta. Napokyn z hora vrátili z letiska aj hokejistov. Po ich revolte je takmer celé mužstvo na čele s najlepším európskym brankárom Bohumilom Modrým obvinené z vlastizrady. Dokonce on i ja sme měli návrh na trest smrti, paragraf 231, špionáž, velezradu, rozvracení státního zřízení, hanobení vládních činitelů. No zkrátka byly to paragrafy, že na tu smyčku to tehdy stálo, ale bohu dík jsme nebyli oběšeni, nedostali jsme tyto tresty, takže celkem celá ta skupina byla odsouzena k více jak asi 74 letům vězení. U nás nebola nejaká hokejová aféra. Niektorí hokejisti mali ako problémy ako občania. Že napríklad bola tá akcia vysťahovania, čiže napríklad taký hráč ako Suchý musel Slavy odísť a niekde žil v závažnej porube, kde aj zomrel. A takýchto prípadov bolo viac, ale to nesúviselo s hokejom, ale skôr to boli také osobné osudy tých jednotlivých, buď hráčov, alebo už aj ako činovníkov. Napríklad bol taká výrazná postava prešovského hokeja Štefan Demko. Bol to veľmi taký robustný obranca, ktorý tiež bol po oslobodení odvlečený do gulaku. Dokonca ani tá popularita, ktorú hokej získali, im nepomohla, aby boli nejakým spôsobom, sa im nejakým spôsobom pomohlo, alebo aby bolo nejaké iné riešenie. Politické dianie v strednej a východnej Európe po druhej svetovej vojne diktuje Sovietsky zväz. Onedlho sa stane dominantným aj v hokeji. Ako prvá sa o tom presvieča novoutvorená československá reprezentácia. Oni nehrali kanadský hokej, oni hrali iba hokej s mňačom na veľkom futbolovom štadióne. Mňa si pozvali ako sparing partnerov, aby sa mohli dostať do tohto kanadského hokeja. Hrali sme to na tom Dyname na polovičke ihriska futbalového a to bolo tak urobené v priestoroch branky. Bola urobený ľad. No a ja som tedy hral prvýkrát v živote na živo 50 000 divákov, ktorí tam boli. Tak sme samozrejme prehrali obidva zápasy, 5-2, 7-2. Ale už keď sme tam boli teda ten týždeň, dva, no tak človek potreboval nabrúsiť korčule. Tak sme si to dali niekoľky nabrúsiť pred tým druhým zápasom. A my sme nevedeli, ak nám, my sme mysleli, že nám to na ten žliabok urobia. A samozrejme, že oni takú brúsku tam nemali, oni to brúsili ako rýchlokorčuliarské korčule. Ale tie rýchlokorčuliarské to má len milimeter šírku toho noža a tie naše sú trošku širšie. A my sme nevedeli, prečo oni majú napríklad tí ruskí hráči, oni si šnerovali korčule len ako futbalové kopačky. A oni v tých kotníkoch to vyvratili, a to bolo tým, že oni mali len na rovinu nabrusené korčule. Nikto z nás si to nevšimol, sme nastúpili na ľadovú plochu, na zápas, a nohy sa nám rozchádzali ako kozle, lebo tam sme nemali tú oporu toho žliapka. Ešte šťastie, že nie všetci, celý mančal si to nedal brúsiť. Na tom, ako tak brúsili to len asi 4 alebo 5, no ale to my sme nemohli vôbec hrať. Na všech 12 zimních stadionech republiky nám rýchle vyrústají nadejné kádry opravdu vzorných hokejových reprezentantů. Kým v Čechách sa hokejová základňa rozširuje a otvárajú sa nové koziská s umelým ľadom, na Slovensku sú len 2 zimné štadióny. V Pardubicích, ktoré se stávají sportovním střediskem východních Čech, byl otevřen zimní stadion. Náš jediný zástupca v celoštátnej súťaži NV Bratislava hrá druhé kusle. Slovenské mužstvá čoraz viac zaustávajú za českými.
Najtalentovanejších hráčov si do Prahy sťahujú armádne kluby ATK a neskôr tankista. Karol Fako a Ladislav Horský tak v hlavnom meste Československa nasledujú Rastislava Jančušku a Jozefa Záhorského. Na Slovensku je armádny šport oproti Čechám v úzadí. Vznikali vojenské sokolské jednoty, ale tie hrali len krajské súťaže, napríklad vojenská sokolská jednota v Žiline, áno, pôsobila, alebo v Bratislave, ale to boli skutočne len amatérske podmienky. A nesmieme zabudnúť, že bola tvrdá centralizácia a jednoducho predstavitelia armády a z tých predstaviteľov by som snáď spomenul Čepičku, ktorý bol minister národnej obrany, presadil, že centrum armádneho športu bude Praha. Čo sa týka Trenčína, tam tá história je o niečo dlhšia. Prvý raz vznikol hokejový oddiel už v roku 1951, ale zaujímavosťou je to, že tento oddiel, napriek tomu, že štartoval pod hlavičkou okruhový dom armády Trenčín, respektíve dom armády Trenčín, nikdy v Trenčíne nehral, pretože hokejisti boli umiestnení u rôznych jednotiek v Bratislave a trénovali aj hrali svoje zápasy práve na zimnom štadióne Slovana Bratislava. Slovenský hokej začal za českým zaostávať. Keď v roku 1954 vypadli z ligy Poprad i Slovan, prvýkrát po vojne zostalo Slovensko bez svojho zástupcu v celoštátnej súťaži. A ešte sme hrali taký vylučovací zápas, aby sme sa dostali znova do ligy. A to sme hrali v Prostejove. Som hral v obrane, a pretože bolo pološero, tak som hodil ten puk veľmi vysoko, ten brankár ho nevidel, keď dopadol pred neho ten puk, tak naraz to skočilo a bol gól a dostali sme sa znova do ligy. Slovanu veľmi pomohol brankár Ján Jendek. Z Vojenčiny sa vrátil v skvelej forme, veď chytal na majstrovstvách sveta v roku 1955. Mužstvo posilnil ďalší navrátilec z Čiech, Jančuška. Ich spoluhráči Fako a Horský zostali v Prahe. My sme tam zostali de facto preto, lebo my sme boli na vojne vtedy v tankistovi a keď sme skončili z ATK ako profesionáli. Lebo my sme boli síce vojaci, mali sme pridelených 7 tankov obranu Prahy, alebo sme boli v tankistovi s Lacom. Ja som bol dokonca veliteľ tanku a som raz išiel do toho tanku, som si búchol hlavu a do tejto rakvy už nevlezem. Tak som si hneď podal žiadosť do civilu, ale neprešlo to. Ale tam sa ako profesionáli de facto zdokonalili. Keď vojny, keď sme sa vracali domov, tak mi dávali vtedy Chomutov, mi dával 110 000 a Pardubice mi dávali 130 000. A to som ani manželke nemohol povedať, lebo keď som išiel do Bratislavy tak z vojny, tak je to smiešne, ale poviem to. Dostal som jeden Hubertus a 4 000 korún. Vtedy sme išli domov, všetci, tí, ktorí sme boli Slováci ako v českých mužstvách, tak sme sa vracali domov, ako, že chceme pomôcť tomu slovenskému hokeju a bratislavskému hokeju, tak sme sa vracali vtedy z presvedčenia, lebo to predsa len doma je doma a chceli sme už konečne začať konkurovať tým českým manšaftom. Aj Slovan Bratislava vychoval vynikajúcich športovcov vtedy, typu Golonka, Fako, Zábojník a celá tá partia, čo hrala Čapla a Gregor až spolu. Čiže tam sa konečne zmiešalo taký výber Slovenska z vidieku, ktorí študovali v Bratislave a domáci Bratislavčania, ktorí mali skutočne vynikajúcu úroveň. Po ročnej prestávke sa bratislavský Slovan vrátil do prvej ligy. Tréner Anton dal príležitosť dorastencom Gregorovi, Čaplovi a Golonkovi. Upútal najmä 17-ročný Golonka. Jožo začínal ako krasokorčul, ja si ho pamätám. So sestrou mali byť športová dvojica. Tak to mamička Golonková chcela. No, lenže potom jeho sestra Jožka prerástla o hlavu aj o dve a už to nesedelo celkom na tom mlade. Tak Julka zostala sama, potom získala nejaké tituly majsterky Slovenska v krasokorčulovaní. No, ale Jožko už prešiel na hokej. Ale dá sa povedať asi, že Golonka je jediný
špičkový svetový hokejista, ktorý skočí axla. V Československu ešte neboli kryté zimné štadióny. Keď pršalo, voda na ľade zastavovala puk. Keď snežilo, nebolo to o nič lepšie. Pamätám sa, že to bol zápas, v ktorom už hral Jožo Golonka. Bolo dosť snehu už na tom ľade, takže sa stal takmer ten ľad neprehľadný, že sa nevedelo, už diváci vonkoncom nemohli sledovať, kde ten puk je, ale tí hokejisti sa ako tak vedeli zorientovať, že videli, kde je. No a prišla taká situácia, že Jano Jendek zobral puk v bráne, dvihol ho, ešte vtedy neboli lapačky, a hodilo do rohu. A tento Jožo odrazu začal robiť ten dribling taký, pak, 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 a utekal na tú pak, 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 pak. Utekal na tú bránu a bez puku. Ty ma bili zo zadu, po rukách, my sme nemali vtedy žiadne to. No a keď som prišiel k brankárovi, ja som puk nemal. Potom zodiol palicu a začal sa hľadať puk. Tak som sa postavil, začal som sa smiať. No ale v tom momente, v živote, tak rýchlo som nebol na tribúne, medzi ľuďmi, jak vtedy. Sila slovala. Golonka nastrieľal vo svojej druhej sezóne najviac gólov mužstva. Do týmu sa vrátili Starší, Fako a Horský. Hrali sme teraz v Prahe proti Sparte Praha a tam prišlo k takej potičke medzi Lácom Horským a Hákom. A Hák, dal mu Hák Lácovi Horskému a padol na hlavu a ostal bezvedomý. A v tom ešte prišiel Pospíšil a tak ako ležal Láco Horský na tom ľade, tak mu šlápol to Korčulov do tváre. Keby bol šlápol o 5 cm nižšie, neboli by ho zachránili vôbec, bol by vykrvácal. Pospíšil, keď to urobil, tak začal utekať, lebo vedel, že je zlé. Tak utekal do kabiny a Laco Valach, spoluhráč, ten utekal za ním a chcel sa mu akúsi revanžovať, no ale našťastie ho netrafil. On ho tejkou sekol po ňom, takže on práve vtedy zoskočil z mantinelu už ako von mimo a on trafil do toho mantinelu z tých hokejk, bolo asi 30 kusov, jak sa rozbila, lebo keby ho bol trafil, tak by ho bol zabil. Československý hokej si pripomínal polstoročie svojej existencie. Medzinárodná hokejová federácia nám ako darček jubileu ponúkla možnosť usporiadať majstrovstvá sveta a Európy. Šampionát sa hral až vo 8 československých mestách. Slovenský hokej mal v reprezentačnom výbere dosiaľ svoje najsilnejšie zastúpenie. Príležitosť dostal 21-ročný Golonka, a okrem Staršieho, ktorý na svetovom šampionáte debutoval o rok skôr, sa do mužstva dostal aj Karol Fako. Rok pred šampionátom zastrešili ako prvý na Slovensku aj zimný štadión v Bratislave. Boli sme veľmi radi vtedy, že v tej skupine bolo aj Československo, aj Kanada. Že to znamenalo, že bude absolútne všetko vypredané a skutočne na každý zápas bolo tedy vypredané, bola výborná atmosféra. Javorové listy, ako bolo vtedy zvykom, reprezentoval na majstrovstvách sveta víťaz Elenovho pohára. To bola trofej pre najlepšie amatérske mužstvo Kanady. Do Bratislavy tentoraz prišiel tým Belleville McFarlands. V tej bratislavskej skupine sme porazili vysoko Poliakov, vysoko Švajčiarov, ale prehrali sme s Kanadou 7-2 tuná, lebo tam, keď si dobre spomínam, tak tam mali veľmi kvalitných a dobrých hráčov. Tam bol okolo 2 metrov, mal ten Jusbery známy. To bol hráč, ktorý nevynikal nejak herne, ale bol absolútne bezohľadný. Okolo neho bolo skutočne nebezpečné čo len prejsť, pretože ten pozametal všetko okolo seba. Mal 110 kg a ja som mal vtedy 68 kg a sme sa dostali do Vlasov a ten, čo ma chcel byť, to ma chcel byť. Samozrejme, že moja mama
vtedy, keď išiel ten do kabiny, tak sa do ňoho pustila. Tam niekde stála a začala, čo ty mojho syna biješ, a skočila po ňom tí usporiadatelia. On nevedel, čo sa deje, že ženská vybehne po jednom hráčovi, a až nakoniec mu povedali, však ale to je mama toho hráča číslo 19, ja som mal vtedy 19, lebo 9 mal Vanek. A on hovorí, oh, good, very good, Muta, very good, Muta, a pochválil moju mamu, že sa do ňu pustila. Takže tieto súboje sme spolu zvádzali a to bolo také dosť hektické, pretože vieme, že tento hráč vybehol aj po novinároch do čestnej loži, kde mali do novinárskej loži, a tam chcel ešte aj novinár robiť. Takže bolo to ešte Kanaďania takého rangu, by sme povedali, ktorí prišli s cigarami a si mysleli, že tu nie sú žiadne mužstva v Európe a že teda môžu všetko veľmi rýchlo vyhrať, a samozrejme, že to tak nebolo. Nikto by nepovedal, že ten zúrivec z ľadu, Dewsbury, sa vie premeniť na dobráckého kartára, len čo vyzlečie dres. V civile boli Kanaďania celkom iní. Na ľade z nich išiel strach. Kanaďania boli tak dobrí, že všetko vyhrávali, a tiež je možné povedať, že v tej dobe sa objavil v kanadskej bráne veľmi známy brankár Seth Martin, ktorý už nosil vtedy masku. A to sa potom od toho 59. začalo rozširovať aj u nás, a u nás bol takým priekopníkom práve v nepojedný Vlado Dzurilla. Záujem divákov bol obrovský. Zápasy videlo takmer 500 000 návštevníkov, a keby sa dalo, prišlo by ich aj viac. O lístky bola bitka. Tie lístky, ktoré som kúpil, som prepustil hercom, lebo tí nás chodili povzbudzovať aj do kabiny. Tam chodila pani Žina Bohdalová, Vinkláš, Milan Chladil, ten nám chodil dokonca aj do kabiny zaspievať a Karel Efa vtipy rozprávať. Takže oni nás vždy chceli uvoľniť pred tým zápasom. Lenže keď sme hrali proti Sovietskému zväzu, nás tréner Sikora upozorňoval, že aby sme sa nedali strhnúť do becenstva. Tady je Aleksandrov znovu s Wolfem, ale sovětští hráči se hlásí znovu o slovo Tregubovem. Jo, prudká rána, kuliček vyráží za vlastní branku, je tady Gurišev, Kotov v naší síti, a jak se tam dostal? Rozhodčí Gustavsson však ukazuje, že střelcem branky je Krylov, a sovětský svaz tedy vede 1-0. No, samozrejme, vezení sme nastúpili a hneď ako barani do nich. Ľudia nás strhli a začali revať do toho. A už je tady Golonka s Jiříkem. Jiřík však inkasuje tvrdý nesmlouvavý bodyček sovětské obrany. Znamená to, že jsme zastaveni a úkol už posílá dopředu své spoluhráče. Souboj za naší brankou trvá. Půd, Wolf, Děkonský, Gurišev, tlačení ze zahrazení, ale stále ještě sem nejsme schopni ubránit se. Až teď se to daří Karlovi Gutovi překlačit červenou čáru středovou. Hodné hrání se mu nedaří, protože atakován Gurišev nakonec ještě je tady Sologubov, a Sologubov s konečnou platností uklidňuje své mužstvo tím, že se dostává do ruku Zichtě s Kotoučem. Ovšem dlouho si s Kotoučem pohrává, soutěží Wolf, okamžitě ho atakuje, odzbroje, rozehrání na Golonku. Golonka se Kotouče chápe, přirává v sedranku, tam je Jiřík, jeho rána a 2-2. Chlapci, pozor a braňte se všech sil. Rozehrání v sedranku, Kulíčka, tady ještě souboj. Pančukovo s naším Bacívkem, Bacívek se dostává k tomu, aby vyhodil Kotouč, ale teď se díváme na celkem pochybené zákroky našeho Kulíčka. Rozehrání Cedrenku, Kulíček ztrácí, Kotouč Krylov střílí a je to 3-3. Zbytečná, opravdu zbytečná branka způsobená pochybnými zákroky našeho Kulíčka, připravila naše hráče o vedení ve velmi důležitém utkání o titul mistra Evropy. A prihrali jsme 4-3. No a potom na druhý den jsme hráli hněď proti Amerike. Američané byli tedy našim hokejistům velkou překážkou na cestě za třetím místem. Znovu je tady Čerk, aby se pokusil o štěstí, ale je zastaven obranou Tikal. Pojď, úderem ohrazení posílá dopředu naše útočníky a Bob Clary se rychle vrací. A ty jsou tady spolupráce Owena s Billem Clearym. Bill Cleary projíždí s celém kluziště, dává na Boba Clearyho, ten centr je přes branku, tam jeho bratr Bill, rána a 1-0 pro Američany. Spojené státy vedou k utkání s Československem, tedy 1-0. Ale americká obrana je opět na místě a Grácia už přehrává Kotouč přes celou šířku hřiště na Olsona. Olson prodlužuje ještě na Terka, ten dává Bergovi, Bergu v blafák a je to 2-0 pro Ameriku. Potom na druhý deň sme mali voľno, tak som išiel navštíviť svokrovcov, nie? V Prahe.
A išiel som v električke, tak som sa tam krčil, aby ma nikto nespoznal, aby som nedostal. Jednoducho fanúškovia nám pred tým zápasom s Kanadou prestali veriť a chodili všelijaké telegramy a jeden zo Slovenska si presne pamätám. Československé reprezentačné družstvo Praha, hotel Paríž, alebo kde sme bývali, to už neviem presne teraz. A tam bolo napísané, skorčte do Vltavy, podpis Kokavec. Bývalý německý brankář Egginger a Švýcar Hauser, kteří budou řídit závěrečné střetnutí na pražském zimním stadionu mezi mužstvy Kanady a Československa. Ak Československo nechcelo zostať bez medaily, muselo nad Kanadou vyhrať. Ja som plakal, išli sme niekde na návštevu do Smrečian z Liptovského Mikuláša a že čo ti je? Ja som chcel počúvať reportáž, že hráme s Kanadou zápas. V Prahe boli majstrovstvá sveta. Tak do tých Smrečian sme prišli a otec hovorí, však tam majú rádio, ti pustia, nie? Tak ja som celú tú návštevu počúval tú reportáž a navyše to bol taký šťastný zápas, my sme málo kedy v tom čase s Kanadou vyhrali. Keď sa hrali tie majstrovstvá sveta a my sme hrali súčasne predstavenie. Laco Chudík bol ako hlavný predstaviteľ a my s Tonom Mrvečkom, s Ďurom Sarvašom a ja sme robili Lacovi Chudíkovi takých nejakých dvoranov, lebo čo to on ako král sedel vždy na tróne. A títo jeho, čo tam dvorania mali stále byť a pritakávať a on sa na nás odvolával, na našu prítomnosť a dožadoval sa súhlasu. Prvý odišiel Tono Mrvečka, zmizol. A tak som sa pozrel a hovorím si, joj, tak on ide počúvať hokej a ja tu budem hrať šmik. A už som aj ja bol za ním v šatnici a už uši na rozhlasovom príjme. A teraz aj tento Sarvaš Ďuro zmizol a Chudík tam zostal sám. No a aby sme na tých predstaveniach, keď sa hral takýto dôležitý zápas, aby divák nebol ukrátený, už keď sme si ho veľmi vážili, že prišiel napriek tomu, že sa hrá takýto dôležitý zápas, aby sme sa im odvďačili, tak sme presne vždy povedali, akože prišiel, čo ja viem, ja dajme tomu, ako Trufaldino na javisko a povedal som, a je to všetko v poriadku, doniesol som tu na puding 1-0. Když nastupovalo naše mužstvo k poslednímu utkání mistrovství světa v ledním hokeji, nedával mu snad nikdo vyhlídky na úspěch. Ale tie tri útoky boli celkom dobré a teší ma hlavne to, keď môžem pri tejto príležitosti spomenúť, že sme boli veľmi úspešní Slováci. Jednak Jožo Golonka výborne hral s kladenským Wolfom a Jiříkom. Nepovedlo sa, tady sa Wolf přiráva zpátky na Jiříka. Jiřík dáva Golonkovi, Golonka má možnosť, ale Puško vyráží, toto už druhou kloziště. Golonka urazení sa snaží rozehrať, to sa daří, dáva na počet, poď, sílí, prudkou ránu, Puško vyráží a Golonka tak 1-2. Na tomto majstrovstve sveta sa mi podarilo obsadiť tretie miesto v bodovaní. Mali sme rovnaký počet bodov, len rozhodli góly. To znamená, že Cleary dal viac gólov a menej prihrávok. Ja som dal viac prihrávok a menej gólov. Mal som aj záľusk, vtedy bola prvá cena motorka ČZ, mal som na to záľusk, ale chýbal mi ten jeden jediný bodíček na to, aby som mu dostal ja a nie Cleary. Boucher, Jusbery, Lemirent, a Hildebrand. Ja som hral so zohratým stredným útočným Karom Fakom a dali k nám veľmi rýchleho útočníka z Ostravy Mirďu Vlacha. No a my Slováci sme sa podielali v tomto zápase Petri troma gólmi. Vaněk svou technikou vítězí nad krátkou tvrdostí obrany, nakonec prochází, ale je přeci jenom stražen. I Černý přichází další bodyček, zůstává však v útoku, za krátkou brankou přidávka Fakova na staršího, staršího ráno byl vyráží, starší do Petrála, 1-0 vede. Poprvé na mistrovství světa se musí Kanaďané spokojit s tím, že prohrávají. A to právě s československým mužstvem. Mne sa darilo, pretože Karol Fako vedel podržať puk, prihral mi dvakrát spoza brány a ja som dal dva góly. Tak som urobil takú protispätnú na ten štvrtý gól, keď som to prihrával Janovi staršiemu.
lebo každý si myslí, že tam je ušiel puk. To nie je pravda, ja som to hodil tak pomedzi nohy a pomedzi hokejku toho Lemirenda, ale on mi najviac zožral takú kľúčku tú protispätnú, že som utekol späť do kúta spoza bránky, ešte než som za bránku zašiel, tam Jano starší stál, tak som mu to prihral a on dal ten štvrtý gól. Potom Karol si pripísal ešte vynikajúcu asistenciu v záverečnom buli pri powerplay, keď Kanada neodvolal aj brankára, tak Karol vyhral buli a prihral hneď takzvanú časovanú prihrávku, na ktorú nakorčuloval Vlach a dal gól do prázdne brány na 5. Trošku sme to mali nacvičené, že som vyhral buli dozadu vo našom pásme. Obišiel som toho centra Hildebranda a som to predložil na Mirdia Vlacha, ktorý po červenej čiare korčoval smerom do stredu. Ešte puk ani v bráne, lebo sme sa držali okolo krku, lebo som vedel, že to je 100% gól. Som to videl, ak ten puk ide. Ten stadion drevený skoro sa zbúral. Tá atmosféra ešte aj pripomínala moje pôsobenie v Prahe, lebo ja keď som študoval v Prahe, tak som hral za Spartu a práve na tomto staručkom drevenom stadióne na Štvanici sme hrávali zápasy, takže ten zážitok a atmosféra bola skutočne úžasná a to pre mňa ako ostane nezabudnutelný zážitok. Nad Kanadou v poměru 5-3 po nádherném a nadšeném výkonu celého kolektivu. Československo tedy porazilo mistry světa Kanadu 5-3 a obsadilo zaslouženě třetí místo ve světovém a druhé místo v evropském žebříčku. Vtedy nám skoro prevrátili autobus, keď jsme prehrali s Amerikou a teraz nás niesli. Já jsem myslel, že nás odnesli až s autobusem až do hotela. To bolo úžasné, to bolo niečo nádherného. Takže na to mám ozaj veľmi, veľmi, veľmi pekné spomienky. Podiel na bronzovej medaile mali aj traja Slováci. Bol to signál, že slovenský hokej už nie je o krok pozadu za českým.